Dnes 7. októbra v Bratislave večer o 9. hodine začína mesiac psa s Jangovou zemou. Som inžinierka Dea Nemetová, vítajte na mojom kanáli Čínska astrológia. Myslím, že môžem povedať, že mesiac psa bude jedným z vrcholom roku draka. Druhý sme už mali, to bolo v apríli, keď bol mesiac draka. No a teraz energie kulminujú, vyvrcholia vo veľmi silnej niekoľkonásobnej opozícii. Pozrite si tento graf časopriestorového okamihu začiatku v Bratislave. Aj laik si môže všimnúť, aké zvláštne je tu usporiadanie tých energií. Musím povedať, že tento graf je veľmi výnimočný. Je pravda, že skryte vznikne aj ďalšia energia, ktorá všem bude ovplyvňovať najmä krajinu, štát ako celok, respektíve krajiny v našom regióne Strednej Európy. Ovšem na toto plánujem urobiť jedno samostatné video ako ďalšiu časť v sérii Iný pohľad, teda už 4. časť, respektíve 5. Kde si pozrieme, aký posun nastal v prúdení energií a ako to vplýva na štáty v tomto regióne. No pozrite si tento obrázok. Výhodou čínskej astrológie je, že naozaj veľmi jednoducho vie znázorniť, aké to energie k nám prichádzajú. Vidíme tu v nebeských kmeňoch, čo je vlastne tá energia vesmíru, čo bude okolo nás. A to sú 4 energie Jangového dreva. Životné udalosti, respektíve kde sa s touto energiou stretneme, nám prinášajú 2 zvieratníky. A to je drak a pes. A zase drak a pes. Takže je to skutočne často takéto nevídané. Energia dreva, to je v prvom rade energia rastu. No a ten rast prináša so sebou samozrejme aj zmeny, pretože často samotný proces toho rastu hneď ani nezbadáme, ale dodatočne si uvedomíme, ako sa všetko zmenilo. No ale strom, to sú aj korene, to je viazanosť k určitému miestu, spôsobu existencie. No a na nízkej úrovni to je tvrdohlavosť, neústupčivosť, neochota počúvať iné názory. No ale tak ako strom nerastie v lese sám, a tu dokonca máme 4 stromy, čo nám tiež vlastne akoby vesmír hovoril, že nerastí sám. Lenže na koho sa môžeme spoľahnúť? Tak v prvom rade na tie naše korene. A to sú tí priatelia z detstva, našej mladosti, bývali spolužiaci. No a keď sa pozrieme na tie zemské opory, zvieratníky, ktoré nám budú prinášať tie životné udalosti, tak to zase vidíme striedavo draka a psa. A obidve majú v sebe silnú energiu zeme, sú to mystické zvieratníky a stoja oproti sebe, sú v čistej opozícii. Dokonca 4-krát je tu čistá opozícia. No a zem to nám predstavuje náš domov, našu rodinu, materiálne veci. Energia zeme to je to pohodlie, to, kde nám je dobre, kde sa cítime doma. Čiže vidíte, je tu to protirečenie, že my budeme cítiť potrebu tej zmeny, bude nás to ťahať niečo urobiť, ale súčasne nás to bude ťahať aj ostať v tej našej komfortnej zóne, ostať v tom pohodlí nášho domova. No a na tomto obrázku vidíte naozaj tú opozíciu, čo sa môže stať,
keď ide oproti sebe drak a pes. Obidva sú zemské zvieratá, obidva sú ako veľké vrchy, veľmi silné, ale obidve energie chcú súčasne aj rásť. Čiže čo nám hrozí, keď sa zrazia dva vrchy? Nastane zemetrasenie, všetko lieta, všade je prach, všetko sa zmení a nič nie je už ako predtým. Takže teraz je otázka, čo nám chce vesmír povedať. Chceme, aby všetko lietalo, stromy sa vyvrátili aj s koreňmi, alebo naopak, teraz je čas na to, aby tie stromy vedeli rásť spolu a vlastne našli tú spoločnú cestu. Pretože teraz je skutočne obdobie, keď už vieme veľmi zmysluplne nasmerovať svoj život úplne novým smerom. Keď povieme, že drak je akoby to spojenie s nebom a pes je zase naše podvedomie, potláčané veci, staré krivdy. Teraz všetko vieme vlastne vyriešiť. A potom vieme začať s novým štítom. Nepochybne počas mesiaca môžeme cítiť neustále napätie a pnutie. A toto je to tancovanie na ostrí noža. Áno, lebo vieme, že niečo musíme urobiť. Vyhovuje nám, ako žijeme, máme všetko, máme zabehané kolaje, ale s niečím nie sme spokojní. Niečo sa nám možno nepáči. A myslíme si, že ten druhý človek spadá, keď nás niečo trápi. Spadá to sám od seba a my len čakáme a čakáme, že sa niečo zmení a nič sa nezmení. A to môže byť doma, to môže byť v práci, to môže byť hocikde, pretože táto opozícia, ako vidíte, týka sa všetkých oblastí. No ale učí nás vlastne práve to, že teraz je ten čas, lebo teraz ešte vieš možno zmeniť len svoju komunikáciu, zmeniť svoj pohľad na vec, svoj postoj. A tým vieš vlastne to zemetrasenie odvrátiť. A nemusíš čakať, kým už to neunesieš, kým si necháš na seba nakladať a nakladať a nakladať a potom všetko zboríš a už nič nebude ako predtým. Ale práve, že tá zmena k lepšiemu je veľmi aktuálna a záleží len od nás samotných. A vlastne je to aj dobrá správa, že sa stretnú práve takéto silné energie drak a pes. Pretože ten pes, to je vlastne tá naša minulosť. To, čo už bolo. A tým, že sa môže objaviť, tak my vieme získať vlastne náhľad na to, čo sa nám nepáči, čo sme doteraz urobili zle. A teraz to vieme zmeniť. Pretože táto energia psa nám dáva tú možnosť, aby sme lepšie uvideli naše pozície, naše vzťahy, naše motivácie, ale aj zámery toho druhého. K tomu nám zase pomôže ten drak. Pretože, ako som hovorila, táto energia je aj veľmi mystická. A ten drak, to je tá naša budúcnosť. Môžeme povedať, a pes je minulosť. Drak je vpravo, pes je vľavo. A dokonca videli ste tam až 2 drakov. To je síce len taká pečať, čo nám zanechá mesiac. Ale znamená, že je to ako si zrkadlo. My sa musíme do toho pozrieť. A potom ešte jasnejšie uvidíme, čo nám vlastne vadí a čo by sme mali zmeniť. No ale predstavte si, že drak a pes, to nie je len opozícia. Nestoja len proti sebe. Vesmír nám to uľahčuje. Drak a pes sa vedia aj spojiť a keď sa spoja, čo je teraz aktívne,
niekoľkonásobne aj to vlastne, tak vytvoria konšteláciu, ktorú voláme nebeská pavučina. To znamená, že tá hranica medzi nebom a zemou akoby úplne tenučká, medzi nevedomým a podvedomým. Naša intuícia sa úžasne zosilní. Možno budeme mať zvláštne sny. Teraz naozaj sa oplatí počúvať náš vnútorný hlas. A obyčajne tá prvá myšlienka, ktorá nás napadne, keď riešime nejaký problém, je obyčajne tá najlepšia. Alebo je dobre robiť si aj poznámky. Keď nás niečo napadne, často to nie sú naše myšlienky. Pretože teraz vieme nahliadnúť do takých súvislostí, ktoré naozaj ťažko pochopiť a vysvetliť. A v tom neustálom zhone nemáme šancu počuť náš vnútorný hlas. Pretože tie náhody, tie intuície, to nie sú výplodom našej fantázie alebo predstavivosti. Je tu veľká šanca, že nie sú významné posolstvo pre náš život. Ale ten vesmír len šepká. A my to, keď chceme počuť, tak musíme spomaliť. Nájsť si ten čas pre seba. Vypnúť televízor, vypnúť telefón, utišiť sa a v tom tichu počúvať, čo nám ten vesmír šepká. Priblížila som vám energie, ktoré sú už tu. A je dobré uvedomiť si, aké úžasné možnosti máme, ako vieme túto výnimočnú energiu využiť. Pretože asi ťažko nájdeme človeka, ktorý na konci mesiaca povie, že u mňa sa nič nezmenilo. Málo kto bude taký istý, ako keď sa tento mesiac začínal. Preto zoberte si svoj život do vlastných rúk. Lebo to nie je stretnutie čivavy a jašterice. Toto je nepredstaviteľne silná energia. Chvíľu síce trvá, kým sa zrazia dve tektonické platne v zemi a nastane zemetrasenie. Je to energia znovu zrodenia. Však drak príde až o 12 rokov a pes o 6. Takže si to zhrňme. Ak chcete zmeniť vo vašom živote niečo zásadné, ako je presťahovať sa, zmeniť prácu, úplne otočiť svoj život, tak využite túto energiu. Nečakajte. Ak zásadnú zmenu robiť nechcete, ale niečo sa vám nepáči, nie ste dlhšiu dobu spokojní, nečakajte, kým sa vám to vymkne z rúk a stratíte nad svojim konaním kontrolu. Ale komunikujte. Povedzte, čo sa vám nepáči, ako by ste si to predstavovali. Mimochodom v mojej skupine na Facebooku Budujeme si budúcnosť sa dlhodobo zaoberáme aj takýmito témami, ako je komunikácia napríklad. A srdečne vítame každého, kto má záujem vydať sa po takejto neľahkej ceste. No keď vidím, akí sú ľudia podráždení, napätí, a to nie len tí, ktorí majú vo svojom grafe psa alebo draka, tak musím povedať, že táto energia sa skutočne veľmi ťažko ovláda. Ja som mala Rottweilera, to bol tak ten najkľudnejší, dobrosrdečný tvor, ale museli sme sa vzájomne rešpektovať a tak sledovať reakcie vzájomne, pretože on bol vždy pripravený na útok. A dokonca sa hovorí, že Pitbull, ten už nevie to zovretie ani povoliť. Pretože skutočne táto energia, keď začne pôsobiť, tak zrazu cítite, ako keby ste sa vy sám stali tým útočiacim psom. Celé telo vám vibruje a už chcete len skočiť a zabrzdiť to. Veru vôbec nie je jednoduché. No ale nie je úžasné, že vlastne každý mesiac vieme využiť
vyskúšať nejaké nové energie. Hovorí sa, že človek na západe musí spomaliť, aby ho dobehla jeho duša. A naozaj, tento mesiac to naozaj potrebujeme. Musíme spomaliť, stíšiť sa, ubrať zo spoločenských aktivít, pretože inak nemáme šancu počuť tie posolstvá, čo nám vesmír šepká. Takýto výnimočný mesiac sa už nebude opakovať. Teraz sa vieme dozvedieť viac a využiť aj takéto posolstvá. Takže nechajme, nech nás tá naša duša dobehne. Je veľmi dôležité, aby sme v tomto rýchle sa meniacom svete okolo nás našli tú svoju vnútornú vyrovnanosť. A potom nás už nič tak ľahko nevykolají. Veľmi si vážim, že ste obetovali svoj čas, pozreli si toto video a keď potrebujete pomoc, neváhajte ma kontaktovať.